Takže nazdar, znovu zdravím Mareka Datla. Chcem sa trošku vyjadriť k mojim poslaným výzvam, na ktoré bohužiaľ zatiaľ ešte nereagoval, nejak mi neodpovedal, nenahral nič na moju adresu. Som z toho trošku ako nešťastný, lebo ako ignorácia je to najhoršie, čo môžete od človeka čakať. A nie som s tým spokojný, takže Marek Datel, mám s tebou problém, lebo si herec, vieš, a tú prezývku vytrtkateľ som ti, vieš, prečo urobil? Čo ma to napadlo, lebo vytrtkávaš sám so sebou a občas s niektorými ľuďmi, hej, si zasraná herečka, v klietke si iba herečka vlastne, čo sa vyhovára, že Boha najprv do myhalnice mi mrdol prst, potom do ďasienka a potom ja neviem, ty kokos, furt nejaká výhovorka. Jediného, koho si zatiaľ porazil, bol ako Kotlár, čo som veľmi rád, že si mu zajebal gilotinku. Ale už konečne potrebujem, aby si reagoval na moju výzvu a prijal ju. Potrebujem, aby aj Clash si uvedomil, že tento zápas kurva potrebujeme. Veľmi ho potrebujeme. A potrebujem si to s tebou vybaviť ako chlap, lebo ma nebaví pozerať na tvoje videá, na tvoje zápasy namrdané. 3 roky v kuse trénuješ a stojí to za úplnú piču, ty vylízaný vytrtkateľ. Takže asi tak. Ja čakám na tvoju odpoveď, ty mŕtko skurvená, ty košte vymrdané, steroidové. Si myslíš, že ti steroidy zachránia? Ty mŕtka. Nazdar, Marek Datel.